umelá inteligencia za teba urobí kopec roboty. Napíše rôzne texty, vytvorí za teba reklamu. No a teraz sa ponúkajú skoro všade kurzy na tú inteligenciu. No a samozrejme na predaj. V podstate, keď si to tak človek všíma, tak každý by chcel byť influencer, každý by chcel predávať, učiť, vzdelávať, robiť reklamu, marketing a stále dookola len to isté. Ale na internete, na tých sieťach ako YouTube sa tie reklamy do každého videa snažia napchať. Ja som kedysi televíziu odmietol a zrušil práve preto, že pár minút sa vysielalo a potom bežali reklamy. Pomaly viac reklám ako vysielania. No a ak to bude takto ďalej pokračovať, že každý bude chceť niečo predávať, kúpi si umelú inteligenciu a nechá za seba vypracovávať rôzne reklamy a projekty, potom to bude propagovať na sieťach, tak čo skoro už budú len reklamy. Automatická inteligencia to zvládne a ona zahltí celú sieť len reklamami. Už sa nič iné nebude vysielať. Len to kúp si a kúp si a kúp si. Čo si o tom myslíš?